Dobrý deň. Dnes som vám rád predstavil produkt Abiči Reflexy. Je to materiál, ktorý je veľmi odolný, nanáša sa na rôzne povrchy rôznym náradím. My si dnes ukážeme efekt, ktorý sa vytvára špachtlou a ktorý je síce náročnejší trošku na techniku, ale uvidíte, že spolu to zvládneme a vytvoríme efekt, ktorý je kvázi 3D, kde sa prelínajú jednotlivé ťahy tej špachtle a vytvárame tento efekt. Ukážeme si na bielom podklade zlatý nátier, alebo respektíve so zlatými odleskmi. Takže sledujte, je to naozaj jednoduché, priemerné, zručný človek to dokáže aj sám. Takže, malé množstvo materiálu a vytváram jednotlivé špachtle nanášaním zvislou pod seba. Ako vidíte, malé množstvo materiálu, vytlačím ho a stiahnem dolu. Naozaj veľmi jednoduché. Trochu zručnosti a uvidíte, že to je aj relatívne rýchla technika, kedy vytvoríme nádherné efekty, nádherné odlesky, či už zlaté, alebo pod určitým odtienom. Takže postupne pokračujeme smerom dolu. Vytlačaný materiál do všetkých strán špachtličky. Naozaj odporúčam začať s malým množstvom materiálu na vyskúšanie. Uvidíte, že výsledný efekt naozaj je prekvapujúci. Ako podklad môžeme použiť čiernu farbu alebo hociaký odtieň. Takže tak, ako ste videli, vytvorili sme efekt určitý dlažicový. Po zaschnutí je to naozaj produkt veľmi odolný, vysoko umývateľný. A takže
Naozaj odporúčam pre ľudí, ktorí radi experimentujú, ktorí majú radi niečo nové, je to naozaj zaujímavý produkt. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Dolu máte určite moju web stránku, kde sa môžete spýtať na určité otázky, čo by vás zaujímalo, na ďalšie efekty, a teším sa pri ďalšom videu.